Prepačte, hovoril som, že privrieť, lebo mne to vyhodilo. Som povedal, že privrieť, dať tam hento. Toto tam dať. A ono vás, toto sa vám zatvorí a potom otvorí. A som tu server adminom. A potom pripomínam jednu vec. Že kto nie toto spraví, tak ja dám server, tak proste ja dám, že teleport, kiknem hráča, kto tu bude. Kto tu bude podvádzať. A dáme si noc. Si 2. Dáme si snovy. A tak to bude. A sem sa môžete pripojiť. A ja som tu úplne všetkým adminom. Môžem tu aj... Toto som minulé, keď som sa hral, tak som kikoval. Toto nezačne nahrávať, to asi chcem vypnúť. Potom takto bude svietiť. Dáme si sem... Takto savnem to. A dám, že toto fakt, ja som server. Toto bude hackovať, to vám na rovinu poviem, tak dostane kick. Tak dávajte tie odbery a lajky a friendy a uvidíme sa u ďalších. Nie, dneska si ukážeme aj jedno video. Za chvíľku vyjde nové video. Za chvíľku vyjde nové video. Za chvíľku vyjde video na Turku. To nepôjde, za chvíľku vyjde video, zatiaľ sa tu pokcame. Za chvíľku vyjde video, že kde ja som... Za chvíľku vyjde video, že ja som získal snajperku, to som vtedy nenatáčal. Dostal som legendárny skin. RPGčko ešte snajperku som si kúpil, tuto som si kúpil flargan aj spray. A 10 z tých chystám kúpiť. Tento dogaš, ale radšej si kúpim tuto. Vyskúšam si to teraz ešte v demo. Takto ja ho silno odstrčím a bum. A bum. Ja ho takto budem zabíjať, no tak. Tak za chvíľku vyjde video, keď ja sa nájdem. Že ja budem hrať s tou snajperkou, tak dávajte like a odbery. A uvidíme sa u ďalšieho videa a tak čau.